Jež tmavý. Aktívny je najmä v noci a za súmraku. Žije samotársky život. Brloch má vyhrabaný v zemi, cez zimu jež hibernuje v plytkej diere ukrytej v kroví. Jeho teplota vtedy klesá na niekedy až 2 stupne Celzia. Jež tmavý je malý živočích s dĺžkou tela 18 až 31 cm a hmotnosťou 300 až 1300 gramov. Má výborný sluch a čuch. Na chrbte má v priemere 6000 pichlačov osňov, dlhých 2 až 3 cm. V nebezpečenstve sa zvinie pomocou zvláštneho svalu do klbka a pichliače ho obránia. Pri pohybe dupoce, fučí, šuchoce, vôbec to není tichý živočích. Jež konzumuje najmä hmyz, dažďovky, slimáky, žaby, mláďatá vtákov, vajcia jašteríc či hadov, samostatné hady, hladovce či zdochliny a plody rastlín. Jež tmavý je veľmi odolný proti živočíšnym jedom. Môže jesť aj jedovatý hmyz. Nemá problémy so žihadlami včiel a ôz. Čiastočne je imunný aj proti hadiemu jedu.